V poslednú oktobrovú nedeľu sa odohralo záverečné 13. kolo jesenej časti futbalovej 5. ligy Západ. Iskra Holíč privítala na svojom ihrisku celok Mokrého hája. Hostia si v úvode vytvorili niekoľko šancí. Z jednej z nich už vo 4. minúte opečiatkovali brvno domácej brány. V ďalšej útočnej akcii však boli úspešnejší, keď v 13. minúte otvoril skóre presným zásahom Valúch. V druhom polčase Holíčania zvýšili aktivitu, z ktorej v 52. minúte konečný vsietil vyrovnávajúci gól. Dobre chytajúci Žigo v bráne domácich zmaril niekoľko šancí hostí, ktorý sa však svoj herný tlak podarilo premeniť 2 minúty pred koncom na víťazný gól. Zverenci trénera Pavla Junka prehrali 1-2 a do odvetnej jarnej časti súťaže budú nastupovať z tabuľkovej 10. priečky. Ešte pred samotným zápasom sa návštevníci stali svedkami malej spoločenskej udalosti, ktorá sa konala pri príležitosti životného jubila dlhoročného hráča, trénera a funkcionára Jána Jankoviča. Oslavencovi prišli odovzdať gratulácie rodiny príslušníci, funkcionári i mládežníci Holíčskej Iskry a blahopriania prijal aj od predstaviteľov mesta Holíč. So želaním najmä pevného zdravia a radosti z práce, ktorú Ján Jankovič v súčasnosti vykonáva pre Holíčsky futbalový klub, sa ku gratulantom pripája aj naša Československá regionálna televízia.